Chlapci kategórie U12 a U15 futbalového klubu Poprad si nedávno vyrazili na zápas Fortuna ligy medzi Žilinou a Trenčínom. Zápas bol však hodinu pred výkopom zrušený pre zlé počasie a tak mladých futbalistov potešila aspoň exkurzia v žilinskom klube a návšteva Siene Slávy. Táto akcia patrí medzi teambuildingové podujatia mládeže. Viac o práci s mládežou pán Jozef Vernarec. Veľmi povolím niekedy a máme aj zábavu, aj radosť, aj všetko, ale žiaci alebo hráči musia vedieť odkiaľ, pokiaľ si môžu dovoliť. Samozrejme, disciplína je jeden z najdôležitejších vecí. Chlapci si musia byť vedomí toho, že je tu aj zábava, ale aj priestor, kedy musia mákať. Či už, keď poviem ja niečo, musí to platiť. Hej. Takže také je spojenie aj pohody, aj zábavy, ale aj taký ten drill a také makanie dokopy. Pamätáš na ten zápas? Si dostali? Dať pocítiť tomu chlapcovi, že máte o neho záujem. Intenzívne sa mu venovať, rozprávať sa s ním. A nielen o futbalových veciach, ale aj trebárs, keď príde, ako si sa mal, čo si robil doma, ako doma, rodina. Čiže ten bezprostredný záujem od toho chlapca, vtedy získate takú dôveru a tá dôvera sa oveľa vyplatí v tých veciach, kedy na ihrisku, keď zakričíte na toho chlapca a tým pádom, že vám dôveruje, tak ide za vás a bojuje. Čiže taký individuálny prístup a záujem o žiaka, to je asi najdôležitejšie podľa mňa.